Občania Slovenskej republiky. Už v mojich videách, ktoré máte na YouTube, na sociálnych sieťach, môžete vidieť, kde som predložil veľa dôkazov a faktov, teda právoplatných rozsudkov, kde sa porušujú naše základné ľudské práva a slobody ohľadom prístupovej cesty k môjmu domu. Peter Milo, jak sa tu nastal v roku 2007, nerešpektuje dodnes právoplatné a vykonateľné rozsudky okresného súdu Čaca spojené krajským súdom Žilina a rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ktorý ukladá, že tieto rozsudky sa vzťahujú na právnych nástupcov domu 1986 na liste vlastníctva číslo 421, ktorý je vlastníkom Peter Milo Andrea Milová. O tejto veci, ktoré nám robí Peter Milo sústavne dodnes, vie okresná prokuratúra Žilina, krajská prokuratúra Žilina, ako aj generálna prokuratúra Žilina, včetne generálna prokurátora Maroša Žilinku. Písali sme mu aj žiadosti o osobné prijatie, aby nás prijal generálny prokurátor, teda manželka, aby nás prijal, že vec sa nerieši zo strany prokuratúry. Dodnes je nečinná, naopak sme vydieraní zo strany Petra Milu aj jeho ženy cestou súdneho exekútora Jaroslava Kabáča z Námestova dodnes a o tomto všetkom vie prokuratúra. Teda prokuratúra je povinná na to, aj bola zriadená na to, že má chrániť porušené práva občanov, teda ľudí, pokiaľ bol porušený zákon. Ona o všetkom vie, ale toto nerobí. Pýtam sa vás, prečo, páni prokurátori, za čo poberáte plat? Za čo vlastne? Potom choďte odtiaľ preč. Keď to neviete riešiť, choďte rovno k lopate a tam budete užitočnejšie a tam budete tvoriť aspoň nejaké hodnoty. Ale tuto zatiaľ hodnoty žiadne nerobíte. Na čo máme potom zákony, jeho predpísané znenie a ústavu Slovenskej republiky? Čo to je u vás? Tráci kalendár? Pani, pamätajte sa.